Môžem sa ťa spýtať? Čo to máš? Čo? Nádherný úsmev. Ako sa voláš? Ja som Kamil. Ahoj. Šima. Nebudem ťa dlho zdržovať. No bo keď sa ponáhľaš, tak chápeš, no. To by bolo odo mňa drze, keby ťa zdržujem. Dal by si mi na teba nejaký kontakt? Ako však môžem ti Instagram, keď chceš. No, a e-mail nie? Tak aj e-mail. Nie, môže byť Instagram. Ty si odtiaľ tu... Hej. Lebo... Ja som možno toho bývam. Bývaš tu, no. No ja som není odtiaľ to, vieš, ale chodím vám sem teraz pracovne, tak na 3-4 dní v týždni. A nechcem ísť domov furt každý deň, chápeš, tak si hovorím, že by som mohol niekoho spoznať. Nejakú napríklad, alebo tak, vieš. A čo, máš rada kofolu alebo pivo? A skôr pivo. Hej, ja tiež. Nadiktuješ mi to? No, možno. Pokračuj, prosím ťa, alebo... Ja tiež to pivo, ale iba keď nemusím šoférovať, vieš. Dobre, ďakujem, tak keď sa už ponáhľaš, tak rozlučíme a pekný deň si prajem. Ahoj zatiaľ, čau.